Sú tu ďalšie slova série Programujeme s Yetim. Menujem sa jazyku PHP. Dnes si nainštalujeme frontendovský manažer menom Bower a pomocou neho si nainštalujeme Bootstrap. Táto lekcia predpokladá, že máte nainštalovaný Node.js. Node.js prichádza aj s NPM, manažerom balíčkov pre Node. Pozriem si, akú mám verziu Node. 9.3.0 a verziu NPM 5.5.1. Globálne si nainštalujem Bower, npm inštaluj Bower, a keď globálne, tak tam dám gečko. Globálne kvôli tomu, aby som mal k tomu Boweru prístup z ubovolného miesta. Ten Bower využijem na inštaláciu Bootstrapu. Malo by byť všetko v poriadku. Verzia 1.8.2. Použijem verziu V4 Alpha 6. Mám na výber inštalačné metódy. Nemusím ani nič inštalovať. Môžem využiť Content Delivery Network. Šlo to nainštalovať aj cez NPM. Ruby inštalácia. No a keby som bol zarytý PHPčkar, tak použijem Composer. Composer to je vlastne manažer závislosti pre PHP. Ja som si vybral tú možnosť Bower, čo je balíčkový manažer pre web. Skôr ako zadám tento riadok do konzoly, si v VS Code vytvorím nový súbor. Bude to skrytý súbor, tak začnem bodkou. Bower RC, to je súbor, kde sa nastavujú vlastnosti pre Bower. Nainštalujem si rozšírenie pre Bower. Reštartujem VS Code. Nastavenia sa tu dávajú vo forme JSON objektu, takže dám množinové zátvorky a vlastnosť objektu bude priečinok. Priečinok, do ktorého umiestním súbory, ktoré nainštalujem pomocou tohto manažera. Priečinok sa bude volať knižnice. Môžem to aj uložiť a ten priečinok knižnice si vytvorím. Knižnice. Command Shift P. Vyberiem si Bower, Bower init. Týmto vytvorím súbor Bower.json. Je to najdôležitejší súbor pre Bower. Umožňuje spravovať všetky závislosti, takže keď tento súbor niekomu poskytnem, tak môže potom si nainštalovať všetky tie závislosti, ktoré mám ja. Nemusím teda napríklad na GitHub nahrávať všetky závislosti. Tých závislostí je ohromné množstvo, stovky. Enter, popis, programovanie s Yetim. PHP, Enter, hlavný súbor nedám, Enter, aké moduly budem využívať, typ Node, kľúčové slova PHP, autory, licencia, domovská stránka, nastav aktuálne nainštalované komponenty ako závislosti, yes, tuto nastavujeme, či chceme pridať ignorované súbory, ktoré sú vo všeobecnosti ignorované do zoznamu ignorovaných súborov. Nechcem označiť tento balíček ako súkromný. Vyzerá to dobre. Tu sa nám to zobrazilo. Vyzerá to dobre, áno. A Bower init je ukončený. Zatiaľ nemáme žiadne závislosti. A môžeme konečne nainštalovať ten Bootstrap. Kopírujeme túto adresu. Presuniem sa do môjho priečinku a idem nainštalovať ten Bootstrap a dám tam pomlčku S, aby sa mi táto závislosť pridala do toho súboru Bower.json. A vidíme, že sa nahráva aj jQuery.
a Tether. Teraz keď si pozriem knižnice, tak vidíme, že tam pribudlo ohromné množstvo súborov. A máme tu Bootstrap, jQuery, Tether. A medzi závislostiami sa mi objavil Bootstrap. Aký to má význam? Kľudne by som mohol teraz tie knižnice vymazať. Aj to urobím. A keď niekomu pošlem tento súbor, tak on jednoducho v konzole napíše Bower install. Nepíšem čo, Bower sa pozrie do toho súboru Bower.json a všetko potrebné nainštaluje. A mám to tu späť. Ako som povedal, tieto súbory z tej knižnice nebudeme chcieť posielať na GitHub, tak si vytvoríme ďalší súbor. Tiež to bude skrytý súbor, takže bodka git a ignoruj. Tuto bude jednoduché, napíšeme, čo chceme ignorovať. Chceme ignorovať všetky súbory, ktoré sú v priečinku knižnice. Uložíme a vidíme, ako to číslo dramaticky kleslo. Teraz, keď ti odošleme najnovšiu verziu na GitHub, tento priečinok tam nepôjde. V zdrojovej kontrole tieto tri nové súbory umiestníme na javisko a správa pre commit bude pridanie Bootstrapu. V poriadku, pošleme to ešte aj na GitHub. Vidíme, že ten commit prešiel aj na GitHub a máme tu pridanie Bootstrapu. Keby sme si chceli pozrieť staršie verzie, klikneme na tieto 4 komity a môžeme si pozrieť napríklad úvodné uloženie. A tu máme ten úplne pôvodný index PHP, ešte bez odkazu na CSS a na JavaScript. Týmto končím túto krátku lekciu, kde sme si stiahli pomocou balíčkového manažera pre frontend menom Bower, Bootstrap a jeho závislosti.